ste milovníkmi prírody a chceli by ste objavovať krásy Veľkej Fatry, z obce Harmanec, ktorá je vzdialená len pár kilometrov od krajského mesta Banská Bystrica, toto budete mať na dosah. Ponuka dnešného dvojizbového bytu je vhodná predovšetkým ako investičné alebo štartovacie bývanie. Nachádza sa v tehlovom bytovom dome na 3. poschodí z 3. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2019. Pre nového majiteľa je tak pripravený na okamžité bývanie bez nutnosti väčších investícií. Výhodou tohto bytu je jeho skvelá cenová dostupnosť. Obec poskytuje základnú občiansku vybavenosť, fitness centrum, pošta, základná škola, materská škola, detské ihriská, autobusové spojenie, potraviny. Viac informácií vám poskytnem telefonicky alebo e-mailom.